Ahojte priatelia, tak máme tu dneska netradičné video Irán versus USA. Ja vám teraz ukážem záber zničenej letadlovej lodi za niekoľko desiatok miliard dolárov. To nielen letadlová loď, ale uvidíte aj zničené stiehačky, uniknuté zábery, ktoré mám. Som stiahol, nepoviem skade. Proste som to stiahol z internetu. No a vy to prvý uvidíte pravdepodobne. Ako prvý to uvidíte, no a uvidíte to sami. Čo dokáže taký Irán s navádzaním s ruskými satelitmi. No a taktiež Irán trafil dnes najdrahšie letadlo americké, Oko sa volá, ktoré stojí taktiež okolo 5 miliard dolárov. Bolo jedine jedno sledovacie lietadlo, ktoré sledoval prakticky celý svet, kde ho vyslali. Oni presne vedeli na sekundu, čo robíte, kde robíte. Toto letadlo bolo dnes zničené takisto. Irán proste tráfa presne a vieme prečo. Rusko spustilo Starlink, ruský Starlink, a tým pádom majú na sekundu presné informácie, presné polohy každého jedného. Môžu človeka sledovať, ak si zmyslia, aj tento telefón môžu sledovať, ak zavietria, že je to proti ich záujmu. Takže tak priatelia, sledujte to video a potom si k tomu môžeme niečo ešte aj povedať. Ideme. Priatelia, neskutočné, autentické zábery, druhá letadlová loď a už škoda na majetku americkom 230 miliard dolárov. Americký minister obrany vyhlásil. Takúto škodu nezažili od vzniku USA. Takže priatelia, Irán napreduje. Prakticky Irán sa postavil z očí v oči USA a Izraelu a prakticky celému tomuto regiónu. Si zoberte, že aká to je mocnosť vojenská, keď dokázala vybojovať minimálne tú remízu s takýmito šialencami, ktorí ich napadli. No a uvidíme, ako to čím skôr. Dúfajme, aby to čím skôr skončilo. Každý chce mier, každý chce, aby sa vrátila aj tá cena ropy dolu, aj cena plynu, aby všetko opäť zas behalo. Lebo to, čo sa deje tam, je niečo neuveriteľné pre nás chudobných, či už Slovákoch, Čechoch, Maďaroch. Proste s tými výplatami a s tým všetkým, ako sa tie ceny hýbu, proste je to úplne nereálny svet, tento svet vôbec žiť. Takže tak, videli ste to, ideme ďalej. Čaute.